Pamätám si, keď sme sa 6 mesiacov po sebe každé ráno s Martinkou budili a toto, čo ste práve počuli, bol náš budíček. Toto 7-minútové posolstvo, ktoré, keď som prvýkrát ku mne cez neho Duch Svätý hovoril, tak prišlo také, páne, a to je príliš radikálne. Čo musím preto spraviť? Aký výkon musím podať? Ako veľmi sa musím snažiť? Trvalo asi 6 mesiacov, keď náš nebeský Otecko skrze Ducha Svätého uzdravoval aj naše srdce a ponúril nás do svojej lásky do takej miery, že dnes jeho radikálnej láske verím. A dnes ju viem prijať. A dnes viem, že neexistuje nič, čo by som preto ja mohol spraviť, či cez môj výkon, cez moje skutky, cez moje modlitby a pôsty, pretože on už všetko spravil pre mňa. Všetko. A preto aj dnes, keď sme začínali a sme chválili Pána, tak niektorí sa nám tak vystreli ruky pred seba. Ja to mám vo zvyku tak robiť, Bože slovo hovorí, že pozdrieme svoje ruky k Pánovi. A ja som to niekedy tak bral, že jak taký horolezec. Snažiť sa ešte vyššie ísť k Pánovi a až kriabať sa po tom rebríku mojej snahy, môjho výkonu, mojich vecí. Páne, pozri sa, čo všetko pre teba robím. Há, si spokojný. A dnes vysieram k nemu ruky ako dieťa, ktoré túži ísť ku svojmu oteckovi do náručia. Tak ako Elušky. Ale veľakrát potom vysieram svoje ruky a len hovorím, Páne, potrebujem tvoju lásku. Niekedy aj naše fyzické gesto má obrovskú hĺbku v tom, že vysiela určitý odkaz do duchovného sveta. Páne, necítim sa na to. Možno vôbec teraz nevnímam tvoju blízkosť, ale túžim prijať tvoju lásku, pretože viem, že nemám čo iné dať ľuďom okolo seba. Nemám čo iné dať svojej manželke, svojmu synačikovi, ani jednému z vás. Predtým, než by som ja najprv neprijal od neho. A hovorím to preto, že ďalšie týždne, to, čo je pred nami, je čas, kedy chceme hľadať Božiu tvár, hlavne Božiu slávu a príjmať od neho to, čo on má pre nás pripravené. A ako ste vstúpili, tak si dostali takýto krásny letáčik. Povedz si, Víč je krásny, ale to by sa nemal chváliť. Objektívne je krásny. A tam si prečítate všetky veci, ktoré v našom srdci, v môjom srdci s Martinkou a potom spolu s našim tímom Pán formoval, pripravoval a snažili sme sa to dať nejakým spôsobom do slova. Veci, ktoré naozaj vnímame, že sú na Božom srdci, sú pre neho dôležité. A tá prvá z nich je Božia prítomnosť. Poznáš ju? Nepýtam si sa, či ju cítiš. Niekedy môžem mať pocit, že keď klavír hrá tie krásne tóny alebo neviem čo, tak to je Božia prítomnosť. Božia prítomnosť je Božia sláva prejavená medzi jeho synmi a dcérami. Neviem, či si nad tým niekedy rozmýšľal, ako vyzerá, keď sa Božia sláva zjaví medzi jeho deťmi. Vyzerá to, že taká tá asociácia, možno, že všetci ležia na zemi, alebo že všetci tancujú, alebo skáču. Ti chcem povedať o tom, ako podľa Božieho slova vyzerá Božia sláva. Ja som tomuto slovu nikdy nerozumel a keď hovorím o sláve, tak veľakrát nás napadne sláva tohto sveta. Niekto je slávny. Celý svet ho pozná, ľudia o ňom vedia. Slávna kapela, slávne veci. Keď sa Mojžiš modlil v čase, keď mal vyviezť izraelský národ a mal ho viesť a bol už frustrovaný. Takmer 2 milióny ľudí, ktorí neustále frflali a mali svoje predstavy a svoje plány, tak je v Božej prítomnosti pred Pánom a hovorí mu, Bože, Hospodin mu hovorí, že pošlem pred tebou anjela.
všetkých tvojich nepriateľov ti dám pod nohy. Ale ja s vami nepojedem. Pretože ste vzdorovitý národ, vzdorovitý ľud, tvrdohlavý. Máte radšej svoje vlastné cesty, než moju cestu. A do toho Mojžiš mu hovorí, že pane, ak ty nepôjdeš s nami, podľa čoho iného spoznajú, že sme tvoji? Evangelický preklad. Použijem ešte ďalší, ktorý tu mám rovnačkou. Mojžiš volal na pána a hovorí mu, Hospodine, aj to, o čo si prosil, takto, ako inak poznám, že som spolu s tvojim ľudom získal tvoju priazeň, ak nie podľa toho, že pôjdeš s nami. To je 2. Mojžišova Exodus, 33. kapitola, 16. verš. Ak nie podľa toho, že pôjdeš ty s nami, tým sa budem spolu s tvojim ľudom líšiť od ostatných národov na zemi. Nie tým, aký máme super zvukový systém, ako máme perfektnú kapelu, aký máme super program, ako vás Vlado dostane svojimi kázami, ako sa budete smiať pri každom jeho vtipe. A potom odídete zo super kávu. Ale po Božej prítomnosti. Píše sa, že tým sa budem spolu s tým ľudom líšiť od ostatných národov na zemi. Moja túžba pre Otcov dom, ak sa máme niečím líšiť, nie je to otecková prítomnosť medzi nami. Nie je to láska, ktorú On vylieva na nás a potom skrze nás, na našich bráček, na naše sestričky. A tu mu Hospodin hovorí, aj to, o čo si prosil, urobím, lebo si získal moju priazeň a poznám ťa podľa mena. A tu sa Mojžiš modlil tú modlitbu, ktorú sa modlím ja, verím, že sa modlíš aj ty. On však povedal, ukáž mi svoju slávu. Ukáž mi svoju slávu. A nasledovná Božia odpoveď ma absolútne fascinuje. Hospodin mu povedal, ukážem ti všetku svoju dobrotu. Ale počkaj, pane, ja som chcel vidieť tvoju slávu. Ja si žiadam vidieť tvoju slávu. A Hospodin hovorí, OK, chceš vidieť moju slávu? Ja ti ukážem všetku svoju dobrotu a vyslovím pre tebou svoje meno, Hospodin. Zmilujem sa nad tým, kým sa chcem zmilovať a zľutujem sa nad tým, kým sa chcem zľutovať. Vieš si predstaviť ten obraz? Sláva je veľmi konkrétna. Sláva prejavená znamená, keď ty a ja spoznávame to, aký dobrý a milujúci je náš Otec. Sláva nie je to, ako to vyzerá. A niekto môže skákať ako zajac, iný môže ležať na zemi, iný môže byť v nejakom vytržení. Božia sláva zjavená je okúsenie jeho dobroty. Dnes máme čas, kedy som spolu takto ako rodine prvýkrát. Mali sme modlitby za nás a bolo to úžasné, keď sme boli v Imke, ale dnes sme to ako rodina. Dnes sme to ako ľudia, ktorí si povedali, niečo ma ťahá, niečo v môjom srdci, v môjom duchu ožilo. Tá pieseň, ktorú ste začali spievať niekde v Jarkoch posledný rok, akoby sa dotkla môjho srdca, akoby som našiel nejakým spôsobom tú melódiu svojho srdca a ten spev je pre môjho ducha ľúbezný. A verím, že preto ste tu dnes. My sme toto stretnutie nikde nezverejňovali a nikde sme o ňom nehovorili, pokiaľ ste sa nás vy na neho nespýtali. Našim záujmom nie je tu ťahať ľudí z iných spoločenstiev. Náš Otecko požehnal toto mesto úžasnými zbormi, ktoré tu sú. Každé jedno z nich má špecifickú príchuť, špecifické obdarovanie, špecifické poslanie. Každé jedno z nich dá niečo špecifické a veríme pred Pánom, že zveril niečo aj nám. A sme to ako jeden z mnohých majákov, ktorý hovorí, Boh vás miluje. Už nemusíš byť bezdomovec, nemusíš niekde sa túlať, nemusíš byť sirota. Ale prídi do Otcovho domu. A tým pádom dneska ako keby zasvedčujem aj to, čo je pred nami do Božích rúk. A možno si pamätáte ten príbeh, keď Šalamún dal postaviť Boha chrám. Zaujímavé je to, že Boh nikdy od Šalamúna nežiadal, od Dávida nežiadal, aby
mu postavil chrám. On mu to dovolil. On povedal, či môže mi človek postaviť chrám, v ktorom by som ja býval, ktorý by ma obsiahol by moju slávu. Ale pretože tak miloval Dávida, tak mu to dovolil. A to, na čo Dávid pripravil svojho syna, na čo pripravoval, a tu chcem povedať, že generácie, ktoré idú pred nami, pripravovali nás ako synov a dcery preto, aby dnes sme mohli byť tu, kde sme. Dávid zhromažďoval všetko svoje bohatstvo, odkladal preto, aby jeho syn mal s čím dokončiť chrám. Máme v obrovskej úcte všetky, ktorí idú pred nami, ktorí sa modlili, snažili, namáhali a robili všetko, čo mohli, preto aby dnes my sme mohli tiež byť tam, kde sme. A to, čo ma fascinuje na tomto príbehu, je veľmi spojené s príbehom Mojžiša, keď mu Boh zjavil svoju slávu. A je to zaznamenané dokonca dvakrát v prvej knihe kráľov, v 8. kapitole a potom ešte v 2. kronickej 7. kapitole. Ak máte Božie slovo, môžete si ho spolu so mnou otvoriť. Takže všetky veci pre chrám boli dokončené. A tu čítame teraz o tom, ako sa otvárala, zasvedcovala chráma a píše sa v 1. knihe kráľov 8. kapitola 10. verš, keď kňazi vychádzali zo svätine, oblak naplnil dom Hospodinov. Možno si všimli tú ikonku v tej našej brožúrke. Môžete si pozrieť, pod Božou prítomnosťou sme nakreslili jeden oblak, ktorý sa skladá zo srdc. A ten dáž, ktorý z neho padá, sú malé srdiečka. Tuto naplnila Božia sláva chrám. Oblak, verím, že reprezentuje tú Božiu prítomnosť, Božiu slávu pravenú medzi nami, ktorá vždy prináša zjavenie o Otcovej dobroce, o Božej láske voči človeku. Vidíte tam tie srdiečka krásne, že? Vo vnútri tá ikonka, tá prvá. A tu sa píše, keď kňazi vychádzali zo svätine, oblak naplnil dom Hospodinov, takže kňazi nemohli stáť a posluhovať pre oblak. Wow, Marek, aké by to bolo úžasné, že my, ktorí vedieme Boží ľud a mnoho ďalších pastorov, pastierov, ktorí sú v tomto meste, by tak by Božia sláva naplnila náš stred, že wow, moja kázeň, ktorú som si tak dlho pripravovala, strašne som chcel, aby ste počuli všetku tú moju múdrosť a všetky tie zjavenia a všetky moje úžasné 4 vody. Tí kňazi nemohli robiť svoju službu, pretože tak silná a hustá bola Božia prítomnosť na tom mieste. Chcem, aby si to predstavil. Toto malo byť oficiálna časť otvorenia chrámu. Oni žili v starom zákone, tam boli nariadenia podľa Mojžišovho zákona a všetko to muselo nejako vyzerať. Druhá zmluva musela byť nesená konkrétnym spôsobom. Tu bol protokol, tu boli veci, tu bol program. Milý program Ducha Svätého. A tí kňazi, ktorí to mali celé viesť, je napísané, že nemohli vyslovať, nič nemohli hovoriť, nemohli konať očistnú obeť pre oblak, lebo sláva Hospodinova naplnila dom Hospodinov. A vtedy Šalamún povedal, Hospodin postavil slnko na nebesiach, ale riekol, že bude prebývať v mrákave. Postavil som ti dom za obydlie, miesto, kde máš na veky prebývať. Ďakujem Bohu za to, že táto Šalamúnova modlitba sa nenaplnila. Že on je sprebýva v tvojom a v mojom srdci. Cirkev nie je budova. Vďaka Bohu za budovy, ktoré slúžia našim komunitám, ako je toto miesto, ako mnoho iné v tomto meste. Cirkev je rodina. Rodina Božích detí, a keď treba budovu, aby na nich nepršalo, super. Ale cirkev potrebuje ísť medzi ľudí. Otcov dom je miestom, kde ťa tu nikto nebude čičíkať. Je to miesto, kde netolerujeme divackú kultúru. Máme ťa strašne rádi, každého jedného. Ale ak si prišiel na miesto, kde si chceš sadnúť, vypočuť pekné piesne, potom dobrú kázeň a odísť domov s pocitom, že wow, ďalšia nedeľa je za nami, som ja dobrý kresťan, tak nie si na tom správnom mieste. Našim srdcom je, aby si sa stretol s Božou láskou a potom, aby si išiel do ulic tohto mesta, aby si išiel do romských osád, aby si išiel do parlamentu, aby si išiel do svojej firmy, aby si išiel do svojej práce,
do svojich rodín, tam, kde si, a tam nie som otcov odkaz. Božia cirkev nie je budova, Božia cirkev je rodina. Posledné noci chodím spávať po tretej. Zo štvrtka na piatok veľmi zaujímavé prebudenie. Po tretej niekto strašne búchal na náš na naše dvere a strašne zvonil o tretej noci. A neviem, ako reagujete vy, mne trvalo pár minút, kým sa vôbec spamätal a potom v trenkách som išiel otvoriť. V tom momente nám vleteli do bytu dvaja hasiči a som sa ani nestihol otočiť, že čo sa vlastne deje. V priebehu ďalšej hodiny som spoznal väčšinu našich susedov, ktorých som teraz absolútne nepoznal, pretože v dome bolo cítiť prihoreté mlieko alebo niečo a sused, ktorý sa vracal, spíva o tretej ráno, tak to zacítil, zavolal hasičov a všetkých nás vyhnali von a do každého bytu išli, aby zistili, že kde tento toto pozradenie vzniklo. Zrazu susedia pozerajú bez make-upu, bez žuvačky a umytých zubov. A to si, ešte, to si pán, že som si od Martinky vypýtal cukrík. Nechcem, aby tu padli pod Božou mocou a môjim dýchom. A zrazu sme stáli všetci v našom dome na poschodiach, začali sme sa zoznámať, rozprávať o tretie nad ránom, taký, aký sme. Žiadne obleky, žiadne super, wow, takýto som, takto sa prezentujem. Taký, aký sme zrazu boli na chodbe. Boli sme prebudení, pretože v našom dome údajne začal horiť. Verím, že nič sa nedeje tak, a keď som nad tým rozmýšľal, tak až na to, že ten spánok mi dodnes chýba, to bol úžasný obraz cirkvi, ktorá vylieza, my ako ľudia vyliezame zo svojich izbičiek, kde pekne za našimi dverami nášho srdca si vieme žiť náš život a potom niekde výjsť, stretnúť sa a tváriť sa, že všetko je úžasné, super a mám krásny oblek a dobrú kravatu a mám umyté zuby. Obraz cirkvi, ktorá sa prebúda. Nie pod Božím ohňom. V Božom ohni, áno. Oheň, ktorý prepáluje, ktorý nás vede k posveteniu. Ale volaný Božou láskou. Viacerí z vás poznáte môj pohľad na pokáne. Pamätám si tie momenty, keď ako mladý chalan som robil rôzne kompromisy vo svojom živote a stačilo, že moja mamina len povedala: Vládko, poďme sa porozprávať. Nikdy na to nezabudnem. Videla ma veľakrát, ako som sa vrátil. No ona už spala väčšinu, ale žil som si svoj život. Včera sme mali stretávku po 15 rokoch v strednej škole. A moja modlitba, ako sme leteli z víkendovky, čo sme robili pre vedúcich mládeží Slovenska, som sa modlil: Páne, ja dnes tam chcem ísť, pretože toto sú moji spolužiaci. A niektorí z nich okúsili Ježiša vo mne, ale väčšina z nich nie. Väčšina z nich okúsili moje pády, moje zlyhania, moje kompromisy. A išiel som tam s touto modlitbou, leteli sme z Liptova, takže dneska som tiež išiel spať o pol štvrtej. A modlil som sa: Páne, daj mi možnosť slúžiť im, hovoriť im o Tvoje láske. Mohol som sa modliť za dve ženy, ktoré nemôžu mať bábo. A všetci, ako tam sa predvádzali, tým, kde všade boli, všetko, čo precestovali, ja som sa tak len usmieval a tešil som sa na to, ako keď konečne dopijú, tak im budem môcť spraviť taxikára. A tak som ich potom viezol domov a vedel som, že to boli aj ľudia, ktorí mi Pán dal, pretože zrazu už tá maska, ktorú musím nahodiť, aký som super, všetky moje úspechy, kredity, domy, dovolenky sa stali nepodstatné a na tú otázku, že chceli by ste mať bábu? Prišla odpoveď so slzami: veľmi, ale 6 rokov sa snažíme a už sme to vzdali. Môj manžel má 42 rokov, tak som povedal svedectvá ľudí, ktorí nemohli mať bábo, mohol som sa modliť za tú ženu a potom aj za druhú. A verím, že budú tu súčasťou nás. Spýtajú sa ma: Vlado, počuj, chcem to povedať, že toto je mnohokrát pohľad na cirkev. Jedno môj veľmi blízky priateľ, že si chcel zobrať a chce sa ženiť v Mexiku. Hovorí: bol som za kňazom tento týždeň a som mu povedal o tejto našej veci a v prvom rade nikto tam nebol počas jej otváracích hodín. Asi po 10 minútach niekto došiel a ja mu som povedal, že viete, soba, že tak ďalej. A on hovorí: no, my už máme našich najmu pripravených.
a dalo by sa nejak porozprávať alebo a tak ďalej na tú prednášovskú prípravu a my už máme našich pripravených už akože nie a mimochodom veľmi sa ponáhal. Odišiel preč a zrazu ako tento môj blízky priateľ sadá do auta, tak vidí tohto kňaza, ako si umýva svoje auto, pretože mal veľmi dôležitú robotu a mi hovorí, Vlado, som tam bol a to je človek, ktorý pozná pána, nechodí do cirkvi, ale pozná pána, hovorí, Vlado, on mal možnosť hovoriť mi o Bohu, on mal možnosť ukázať mi Božiu lásku a on ma poslal úplne do keľu. A druhý kamarát prišiel za mnou a oni vedia tak nejako z diálky z Facebooku a všeli ako, že čomu sa venujem, kde som, Vlado, študoval som si tú vašu apoštolskú cirkev. No zaujímalo ma to, ty to robíš takým novým spôsobom. A ako sa mi to páči, je to také ľudské. Ďalší kamarát, počuj Vlado, dávam krstiť syna. A akože úplne sa to vodná spustilo. A najprv všetko proti cirkvi, čo mali a potom si uvedomili, že počkaj, to asi stojí niekto, kto s ňou má niečo spoločné. A ďalší hovorí, že no dávam krstiť syna, poznáš Barborku, jeho manželka, úplne ateistka. A ako ty vidíš tie krsty? A že prečo dávaš krstiť syna? Hlavný dôvod bol ten, že už má prasiatko a že sa môžu dobre opiť. A že Janko, úžasný dôvod dať pokrstiť svojho syna. A mohol som im hovoriť o tom, čo krst znamená z Božieho pohľadu, z Božieho slova. A hovorím o tom, že cirkev je rodina. A ak ľudia majú predsudky, tak potrebujú byť zbúrané našou láskou voči ním. My potrebujeme byť cirkev, ktorá ide pomedzi ploty, ktorá hľadá stratených synov a dcery. A hovorím o tom, kým sú Ježišovi. Ale vráťme sa späť do nášho príbehu, to bola malá odbočka. A tento istý príbeh, ktorý som teraz čítal o tom, ako kňazi nemohli vysluhovať, je rovnako zaznamenaný v 2. Kronickej 7. kapitole. Tu sa píše o Šalamúnovej obeti. A keď Šalamún skončil modlitbu, zostúpil z neba oheň a strávil spaľovanú obeť i zábytné obete a sláva Hospodinova naplnila dom. Aby ste porozumeli, obidva tieto biblické záznamy hovoria o tej istej skutočnosti, ale každý z iného pohľadu. Hej. Kronická kniha viac zaznamenávala kroniky, to, čo sa deje. A tu sa to píše takto. A kňazi nemohli vstúpiť do domu Hospodinovho, lebo ho naplnila jeho sláva. Dobre, koľko to stávali? Dávid začal, Šalamún sa snažil a konečne chrám postavený, do neho ani nemôžu sa dostať, lebo Božia sláva bola tak mocná, tak silná. Ľudia hovorí o starom zákone, hej? O starom zákone. Predtým, než Duch Svätý bol zoslaný, aby prebýval v tvojom a v mojom srdci a Kristus zveril ľuďom dary. Toto bol starý zákon a oni nemohli ani sa len dopracovať ku chrámu, pretože tak mocná bola Božia prítomnosť a Božia moc. A počúvajte, čo kričali. Ja som mal kedysi takú predstavu, že bázeň pred Hospodinom znamená to, že sa ho strašne bojím. Bázeň a strach sú dve rozdielne veci. Ja mám obrovskú bázeň pred Hospodinom. On je svätý, on je spalujúci, on je spravodlivý vo všetkých svojich súdoch. A jedného dňa príde v ten veľký deň Hospodinov a bude súdiť každú nespravodlivosť, potrestá každú nespravodlivosť. A veľakrát ten príbeh s mojou maminou bol ten, že keď som ja žil v nejakom hriechu alebo kompromise, stačilo, že povedal Vládko, poďme sa porozprávať. A ja som sa, jak malý chlapec, roztopil na gauči, začal som plakať a činili sme pokánie. A boli momenty v mojom živote, keď som bol ťahaný späť k pánovi strachom, lebo som nechcel ísť do pekla. Bál som sa trestu. Dnes, ak činím pokáne, ľudí môžeme motivovať dvomi spôsobmi, a to je strach alebo láska. Strach je veľmi silný nástroj. Vieme ľudí vystrašiť do neba. Ak nebudeš žiť tak a tak, ak nebudeš robiť to a to, ak si nedáš pokrstiť tie deti. A
alebo im môžeme hovoriť o Božej láske, ktorú sme ťahali k nemu. Ako Rímanom 2.4 hovorí, či neviete, že je to Božia dobrotivosť, ktorá vás vedie k pokániu. Ja milujem pokánie. Milujem pokánie nejako udalo zraz za čas, potom ako zdvihnem hlas na manželku alebo spravím niečo. Milujem pokánie ako stav moje mysle, ako môj postoj srdca. Pane, nič mi nestojí za to, aby som bol oddelený od Tvojej lásky, od Tvojej slávy. A ja som čakal, že tu tí kňazi budú volať, milosť, zmiluj sa nad nami, zachráň nás, netrestaj nás. Ty veľký, hrozný, ako sa prekladá, hrozný a všemohúci Bože. Počúvajte, čo kričali. Keď sa všetci Izraelci videli zostupovať oheň a slávu Hospodinovú na dom, sklonili sa tvárou k zemi, k dlažbe. Nemali koberce, ako my tu. K dlažbe, k studenej dlažbe na chrámovej hore. Padli tvárou k zemi. Kláňali sa a ďakovali Hospodinovi. A počúvajte, ďakovali Hospodinovi, že je dobrý. Ďakovali Hospodinovi, že je dobrý, veď jeho milosť trvá na veky. Ľudia, Božia sláva prejavená. Znamená to, že ty a ja máme zjavenie o tom, že Boh je dobrý. Poznáte tú pieseň God is good all the time. God is good all the time. Ruško nepozná. Potom zaspievame, víte. Dáme. Ľudia, zjavenie Božej slávy poznáte to, že je dobrý. A moja modlitba za vás je to, aby toto bola realita nášho života. Aby to nebolo niečo, čo hovoríme našimi ústami, ale aby to bola Božia dobrota, dobrotivosť, ktorá nás vedie k pokániu každý deň. Bože, ty si dobrý. Ja nikdy nedokážem prestať rozprávať o tvojej dobrote, o tvojej láske. Že tak si miloval svet, že si poslal svojho syna, aby nikto nezahynul. Nielen tí, čo sú v cirkvi, ale tí, čo sú mimo nej. Tak si miloval svet, že si poslal svojho syna, aby išiel, aby si povolal teba a mňa, aby sme zvolávali. A keď neprídu tí pozvaní k hodu baránkovu, on sa nedá poznať pyšnému. On sa nedá poznať samospravodlivému. Tak choďte medzi ploty a zoberte všetkých, zoberte bezdomovcov, zoberte síroty, zoberte tých, ktorí si neveria, zoberte tých, ktorí sú osamelí, opustení. A môžu to zakrývať pod krásne sako s kravatou alebo pod bezdomovecký kabát. A volajte ich ku môjmu stolu. Volajte ich do Otcovho domu. Božou láskou, Božou dobrotou. Otecko, my veľmi túžime zažiť Tvoju slávu. Pane, tento dom, ak by stávali staviteľe, a Ty by si ho nestával, je to všetko márna snaha. Je to všetko len ľudská snaha. Ty si staviteľ a keď staviaš všetko, čo staviaš, staviaš na svojom slove a staviaš láskou, tak radikálnou, Tvojou dobrotou. Otecko, ja sa modlím za zjavenie pre naše srdce. Neviem, či vieš, že rozdiel medzi informáciou a zjavením. Študovať Božie slovo bez zjavenia Ducha Svätého môže byť smrteľnou zbraňou. Božie slovo hovorí, že litera zabíja, ale duch oživuje. Farizei prišli a s Božím slovom, s tými knihami, ktoré v tom čase mali, sa snažili zabiť prostitútku. Božím slovom sa snažili ísť a nesprávnym pochopením Božieho zamilovaného listu, ak je Božie slovo vykladané bez jeho autora, Ducha Svätého, tak neprináša život. Ale ak Božie slovo svedčí o niečom, tak je to Božia neuveriteľná dobrota a láska naproti mne a naproti tebe. A toto je jedna z vecí, do ktorej vás chceme pozývať týždeň čo týždeň, čo budeme spolu byť v jeho prítomnosti. A keď to bude znamenať, že ani Miťo, ani ja, ani Miňo, ani Maťko, ani nikto z našich manželiek nebudeme môcť nejako ísť podľa toho nášho plánu, tak majte s nami to bez výhodnosti. Pretože Boh je zvrchovaný. A my tu nie sme preto, aby sme robili program jemu alebo vám. A preto, aby sme rástli v poznaní jeho dobroty a jeho lásky. Aleluja. A ak by sme mohli spraviť takú vec,
informácia bez aplikácie vedie k náboženskému zmýšľaniu. Keď hovorím o náboženskom zmýšľaní, nehovorím o tom, že či človek veriaci alebo neveriaci. Hovorím o kvase, pred ktorým nás Ježiš varoval. Ježiš povedal, vyvarujte sa kvasu akého? Áno, neviem, v prvom poradí Herodesovo, vplyv tohto sveta, svetáctvo, nejaká politická snaha, veľakrát aj riešiť cirkev, robiť cirkev, moc, túžba ovládnuť, vládnuť, mať všetko pod kontrolou. A potom hovoril druhú vec, a vyvarujte sa kvasu farizeov. Nenechajte sa nakvasiť náboženstvom, ktoré vedie ľudí ku zovnejšiemu krásnemu povrchu. Ako objelené hroby. To slovo, ktoré Ježiš použil v tom čase, bolo adekvátne veľmi tvrdým slovám našej kultúre, ktoré teraz nechcem to hovoriť. No, objelené hroby, ako... Aby som sa asi neurazil, keby to niekto povedal, veď bielý náhrobný kameň nie je taký škaredý. Ale Ježiš nedokázal tolerovať ľudí, ktorí viedli ľudí k povrchnému zovnášku. Aby to dobre vyzeralo, aby to dobre znelo, bez toho, aby bolo ich srdce premenené. A hovorí, vyvarujte sa takémuto kvásu. A jediný kvás, o ktorom hovorí, ktorý prišiel, ako keď ho žena zamiesila do cesta, nakvásil celé cesto, je kvás Božieho kráľovstva tu medzi nami. Božia sláva a Božia prítomnosť zjavená tu medzi nami. Tak, ako je v nebi, nech sa deje jeho vola tu medzi nami na zemi. A to, čo by som chcel pozvať, že by sme sa dali do takých menších skupiniek, možno troch, štyroch, a hovorili o tejto veci, hovorili o tejto našej prvej hodnote. Božia prítomnosť. Zažil si ju niekedy? Božia dobrota. Je to to, čo vieš vo svojom duchu a srdci, že Boh je dobrý? A možno máš na účte 100 eur a riešiš zdravotný problém a riešiš ďalšie veci. Veríš tedy tomu, že Boh je dobrý? A potom sa môžeme modliť, žehnať si navzájom a pozbudzovať sa. Zažívať Božiu dobrotu. Ty si jeho rukami, ty si rukami Ježiša, ty si jeho nohami. Božia láska padá ako dážď, keď Boh zjavuje svoju dobrotu a svoju lásku, tak ako to zjavil mne. Moje obrátenie nebolo o tom, že som zrazu pochopil všetko. Moje obrátenie bolo o tom, že som pocítil taký závan, taký prúd Božej lásky, že si pamätám, som sa rozplakal ako malý chlapec, ako tínedžer, mi to nebolo veľmi pohodlné. To je zjavenie zhora, ten druhý prejav si ty a ja. Keď milujeme ľudí okolo nás, na ničom inom nezáleží, keď raz budeme stáť pred Pánom, on sa tam nespýta, aké služby si viedol. Ja som bol vedúci exitu. Ja som kázal v Izraeli. A viedol som toľko ľudí k tebe a prorokoval som. A riešil som vážne veci, Páne. Mal som tituly, mal som pozície. Bol som dôležitý muž. Jedna z najväčších slobod, ktorú som ja vo svojom živote zažil, bola sloboda od výkonu. Sloboda od toho, keď som si myslel, že ja môžem svojim výkonom niečo Bohu dokázať. A tá najkrajšia identita, najkrajšie PhD, ktorú som v Kristovi prijal, je to, že som jeho syn. Nič viac a nič menej. A keď je to s titulom, tak si Boží syn s titulom, ďaká Bohu za teba. Keď je to bez titulu, tak si Boží syn a Božia dcerka bez titulu. A ten najkrajší titul, ktorý máme, je to, že sme jeho synovia a jeho dcerky.